Ahojte, chrobáčikovia! Nachádzame sa v kine v Banskej Bystrici a dnes máme premiéru nášho DVDčka Hipy v hurá. Áno, zorganizovali sme také veľké stretnutie na všetkých kamarátov, celý štáb, proste všetci, ktorí sa podielili na výrobe DVDčka, tak dneska prišli a ideme si to spoločne pozrieť. Máme trochu stres, ale tešíme sa. Krásne čo všetkým. Sme veľmi šťastní, že ste sem prišli, že ste si našli čas. A chcela by som vám povedať takú jednu vec, že my sme mali približne rok a pol svadbu spoločne, tak spravíme aj DVDčko, kde bude Smejko a tancolienka svadba. A my sme sa s Marekom na tom veľmi zabávali, že tak toto určite nebude. A hold, je to tu. Takže sme zvedaví, aký budete mať vy z toho pocit a ako sa vám to bude páčiť. A konečne sa vyrieši aj taká otázka, že veľa ľudí nám rozprávalo, že vy ste určite súrodenci, vy sa podobáte, alebo že či ste iba kamaráti, tak sa to asi trošku aj objasní. Tak ja si myslím, že už sa povedalo všetko, tak ja by som to už aj pozrel sa na to, či? Niečo živé? Ono to mravčí? Aj sa to hýbe? Nie je to hladné? Počúvajte, neotvoríme to. Dozvieme sa, čo je to. Dobrý nápad. Dobre. Ale radšej to položím na zem. Čo ak je to náhodou nejaký... Múka, strachopút. Opatrne. Tak, nebojte sa. Ono to má oči. Ukáž. Ono sa to na nás díva. Ahojte, chrobáčikovia! Chrobáčikovia, práve sme dopozerali naše DVD Hip Hip Hurá. Bolo to úžasné, mali sme to na veľkom plátne, bolo tu kopec ľudí a DVDčko. Nasmiali sme sa, naplakali a samozrejme od šťastia, bolo to také dojemné, super svadobné a... Veríme, že aj vám sa to bude páčiť tak ako nám. My sme sa z toho naozaj veľmi potešili, máme z toho veľkú radosť a dúfame, že nám potom aj napíšete, ako sa vám páči DVDčko. Takže, hip hip hurá! Ahoj!